Zdravím všetkých čitateľov online magazínu SK. Chcem sa vám poďakovať, že sledujete tento magazín, ktorý sa snaží prinášať pre vás dobré správy, dobré informácie, dobré články, ktoré vás majú povzbudiť, ktoré vás majú nakopnúť, ktoré vás majú motivovať, zdvihnúť vaše zadky zo sedačiek, aby ste niečo robili pre svoj budúci úspech. A verím tomu, že sem tam sa to aj podarí. Takže vďaka, že nás sledujete a ste verní nám aj na Facebooku. Veľmi si to vážim. Rozhodol som sa tentokrát namiesto článku pripraviť takýto audio podcast, alebo neviem ako to nazvať. Pretože teraz som skrátka na ceste životom, kedy v týchto dňoch aspoň nevládzem písať články. Nevládzem si sadnúť za počítač a niečo písať. A aj keď niečo začnem, tak to teraz neviem dokončiť, pretože som myšlienkami úplne niekde inde. A strašne ma to mrzí, pretože už dosť dlho som nič nepridal a uvedomujem si, že tým môžem prísť aj od čitateľov. No zistil som svojim premýšľaním, že možno mi bude ľahšie teraz vyznať nejaké veci, ktoré by som dal na papier, ale urobím to teraz touto formou nahrávky. Takže ak by ste sa ma spýtali dneska, ako sa máš, tak dosť taká typická odpoveď ľudí je, že vám povedia: fajn, mám sa dobre, v pohode. A pritom tak častokrát zakrývame to, čo skutočne prežívame pod týmito vetami, typu mám sa fajn, mám sa dobre, není mi zle, alebo bolo aj lepšie. A pritom možno vo svojom vnútri ten človek prežíva také búrky, aké sme na Slovensku ešte možno nezažili v počasí. A niečo podobné prežívam teraz ja. A ja vám nepoviem, že sa mám super, že som super namotivovaný, lebo som prečítal veľa kníh, lebo som prečítal dobré myšlienky. Dobré myšlienky sú super, určite ma posunú niekam, určite ma trošku podržia. Ale v tejto chvíli sa mám veľmi ťažko. Pretože som sa ocitol na ceste životom, kedy si uvedomujem, že na čom záleží v živote človeka. Sú to peniaze, sú to drahé auta, hmotný majetok? Nie. Skrátka som zistil, že to, na čom mi začína skutočne záležať vo svojom živote, sú ľudia okolo mňa, s ktorými som obklopený. Ľudia, ktorých mám rád, ktorých ľúbim, ktorých milujem. Moja rodina. A tiež by som mohol povedať, že je moja priateľka. A práve to je tým trňom v mojom srdci, prečo mi je tak ťažko a strašne veľa vecí si uvedomujem. Možno ste čítali ten článok o tom, ako som o ňu prišiel a ako som sa to snažil napraviť. No, situácia sa vyvinula tak, že je to ďaleko horšie a nerozumiem, prečo sa tie veci dejú tak, ako sa dejú. Skrátka, jeden deň bolo super a na druhý deň všetko padlo snáď do tých najhlbších hlbín zeme. Pretože taká je situácia. Dejú sa veľmi zvláštne okolnosti, veľmi zvláštne veci okolo nás dvoch a je to veľmi náročné pre mňa zvládať teraz. Psychicky a aj fyzicky, pretože ma to vnútorne ubíja a tým pádom strácam aj fyzické sily, čo ma strašne mrzí. Ale práve preto o tom rozprávam teraz vám, aby som sa zdôveril, aby som sa vyrozprával, aby som možno cez moje skúsenosti, možno cez tieto moje ťažké dni podporil vás, keď budete niečo takéto prežívať vy, ako sa zachovať. A
ako sa zachovať. Je to veľmi ťažké. Ja sa snažím zachovať alebo zaujať postoj voči týmto skúškam, ktoré teraz prežívam, zodpovedne. A hlavne odpustením. Pretože toho človeka mám stále rád. A nechcem byť zbabelec z toho typu, že rozhodol si sa mám vzdať, milý môj človeče, a choď prepáčením do riti. Si obyčajný namyslený blbec, alebo takýmto štýlom. Nie, pretože je to hlúposť takto jednať s akýmkoľvek človekom, ak to myslíme s ním vážne. Ak nám skutočne po celý ten čas, čo ste boli s ním, záležalo na ňom. Pretože ak viete, že za celý ten čas, za celý ten rok, ktorý ste s ním strávili, ste v ňom spoznali to dobré, tak vám nepôjde do hlavy to, prečo sa začal chovať tak divne. A bude hlúpe od vás ho zrazu odsúdiť. Ak najskôr nezačnete hľadať príčinu problému, ak nezačnete premýšľať, že kde nastala tá chyba. A práve preto som toho človeka neodsúdil. Práve preto z toho človeka stále nosím v srdci a trpezlivo čakám. Nečakám ako hlupák, ale viem, že by som sa zachoval ako hlupák, ak by som sa vykašľal na ňo, ak by som začal hľadať riešenie alebo vyrovnanie sa s touto situáciou tým štýlom, že by som si začal hľadať iné dievča. Som osobne presvedčený o tom, že ak by som chcel, tak nové dievča, novú priateľku by som si našiel behom týždňa. Nejde tu o moje vysoké ego. Ide o to, že si skrátka verím ako človek, verím si ako osobnosť. A verím tomu, že sa dokážem chovať voči žene tak, aby som v nej prebudil záujem o mňa. Ale nejdem sa vrhať do týchto vecí. Pretože by to bolo odo mňa strašne farizejské. Ak som doteraz niekoho miloval, vyznával mu tú lásku a o mesiac by som mu dal najavo, že pre mňa už ten človek neexistuje, nezáleží mi na ňom a preto som ho dokázal nahradiť iným. Nedokážem to, priateľe. Nedokážem to, pretože verím tomu, že toto je človek, ktorý mi bol poslaný do môjho života. Sú noci, keď nespím teraz. Napríklad aj dnes som nezažmúril oka takmer celú noc a niekedy nad ránom som zaspal možno 3 hodiny. Sú dni, keď som uvažoval nad tým, že si nejak ublížim. Že možno jediným riešením by bolo si siahnuť na život. Ale viem, že by to nebolo riešenie. A prečo vám to hovorím? Hovorím vám to preto, lebo úprimnosť sa cení, lebo som presvedčený o tom, že mnoho ľudí okolo nás denne prechádza v meste, v autobuse, vo vlaku, v práci, ktorí sa zaoberajú myšlienkou toho, že si taktiež ublížia, že taktiež by niekedy najradšej odišli z tohto sveta. Hovorím to preto, lebo som obyčajný človek. Človek, ktorý dokáže byť tiež v istých momentoch slabý. Preto sa vám s tým zdôverujem. Nezdôverujem sa vám preto s tým, aby ste ma ľutovali, aby ste ma povzbudzovali, aby ste ma tlapkali po pleci, aký som silný, že to zvládam. Hovorím o tom preto, lebo som presvedčený o tom, že mnoho ľudí sa z času na čas ocitne na takéto križovatke života. Keď si vraví, že niekedy by mu bolo lepšie na tom druhom svete. Ale to nie je riešenie, ja si to veľmi dobre uvedomujem. A ja osobne vďačím Bohu za to, že ma posilňuje a povzbudzuje.
a dáva mi zdravé myšlienky do hlavy aj do srdca, aby som bol silným človekom. A to chcem dnes týmto postom alebo touto nahrávkou odozdať aj vám. Buď silným človekom, nech stojíš v akejkoľvek situácii. Nevzdaj to. Ak ti 20 ľudí povie, že sa to nedá, a ty veríš vo svojom srdci, že sa to dá, tak to dokážeš. Niekedy to bude trvať veľmi dlho. Niekedy sa to môže obrátiť z jedného dňa na druhý. Behom týždňa. Ale nevzdaj ten boj. Nevzdaj boj s akýmkoľvek problémom, ktorý momentálne riešiš, drahý priateľ. A ak si možno dodnes zakladal svoje životné hodnoty na majetku, na peniazoch, ťa chcem upozorniť na to, aby si to prehodnotil. A aby si začal vážiť ľudí okolo seba. Ľudí, ktorých máš, svoju rodinu, svojich súrodencov, svojich blízkych kamarátov, svoju priateľku, svojho priateľa, manžela, manželku. Pretože ak stratíš osobu, ktorú miluješ, tak stratíš toho strašne veľa. A nenahradia to žiadne peniaze. Nenahradí to žiadne nové auto. Nenahradí to žiadna nová IT hračka najdražšia, ktorú si kúpiš. Žiaden nový mobil. Možno, že na chvíľku. Ale srdce bolo stvorené pre lásku a nie pre materiálne veci. Preto dnes poďakuj, ak máš pri sebe človeka, ktorého miluješ. Poďakuj mu za to, že je pri tebe. A daj mu najavo to, že ti na ňom záleží. Želám ti krásny a úspešný deň. A ak si sa dostal až po túto 12. minútu, tak si to veľmi vážim a verím tomu, že aj ja vyriešim svoje problémy a čoskoro vám prinesiem dobré správy. Zatiaľ sa majte. Čau.